Takže zdravím vás, kryptonistery na mojom videu na mojom kanáli. Kryptonové som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video trošička neskôr, ale ja vôbec, ale že vôbec nestíham, dúfam, že e, príde nový priebeh, alebo teda konzistentnejší priebeh, čo sa videí týka, ale oni teda keď skončí košický maratón, keďže tie tréningy ma totálne rozkopávajú a takisto aj nejako som viac busy, ako som bol, plus ešte aj okolo toho nejaké tie pozície a trading, čiže nie je to úplná švanda, ale našťastie nám by dáva ešte trošička jemnejší priebeh. Dúfajme, že to tak už nebude o niekoľko dní a možno sa dostaneme nad zaujímavé hodnoty už čoskoro. Čiže týmto by som vás chcel privítať a takisto aj pozvať ešte do Žiliny. Hej, nezbudnite, zajtra možno spravím len rýchly update niekedy po obede a potom mastím na stred Slovenska a vidíme sa tam všetci tí, čo prídete. Určite ma neváhajte kontaktovať alebo minimálne pozdraviť, budem veľmi rád. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to to, čo nám prináša market, keďže dneska to prebehneme dosť rýchlo. Čo sa týka market, kapu, ako si môžete všimnúť dneska, sme mali taký pokojnejší deň, aj keď Bitcoin veľmi pekne reaguje na to, čo sa udialo, alebo celkovo dostali sme dosť dobré dáta, čiže to, čo vidíme na markete, alebo to, čo ja teraz vidím na markete, to volume a ten celkový sentiment-fearing grid index, nereprezentuje to, aký je dneska celkovo pocit. Veľmi pekný, easy trading prakticky. Včera som dával nejaké tie posty a pozície aj na Patreon, kedy sme mali spot trade, hej, nájdete tam zo pár zaujímavých vecí a proste pekne to stúpa celkovo pomaličky postupne smerom hore. Čiže zatiaľ teda žiadna dráma na markete, čo sa týka najväčších výťazov za posledných 24 hodín na top stoky coinov, tak tu máme WorldCoin 15% výťaz, takisto aj Sui, Sui prakticky stúpa za posledných 7 dní 27%, čiže veľmi krásny bad beam, binary x, popka, c a tak ďalej a tak ďalej, čo zrejme najväčších lúzrovneška, tých tu príliš veľmi teda nie je veľa. Máme tu AV, Zaujímavé ICP, Uniswap, Helium, Rune a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa Bitcoinu týka a grafu, ako si môžete všimnúť, tak nie sme na tom vôbec zle. Práve naopak sme na tom až veľmi dobre by som povedal, hlavne teda keby sme dokázali dnešnú sviečku, dnešnú a ďalšiu sviečku zatvoriť nad hodnotou 57 900 dolárov alebo teda 58 000, aby sme zatvorali nad hodnotou 20 jednotky. Zatiaľ teda indikátory okrem ADX vyzerajú celkovo dosť buliž naladené na 12 dienovke, takisto to vyzerá úplne vyniekajúco, keďže sme nad hodnotou 21 a 30 a pokiaľ nezatvoríme pod hodnotu 57 185 dolárov v priebehu tohto týždňa, tak sme prakticky veľmi, ale že veľmi naladení a tu 57 tisícku až 57 200 plus minus by som si zapamätal a to hlavne skrz toho, že Pozrite sa, aká krásna suportová hodnota a línia to je, keď si klikneme odtiaľto a to beriem fakt, že veľmi malé časové pásmo tak vidíme tu tú, tú veľkú supportovú hodnotu. Čiže čo sa mňa osobne týka, dával by som si bacha s nejakým negatívnym sentimentom práve teraz počas tohto naladenia marketu a radšej si počkal na tú príležitosť. Ak máme si zašortovať nejaké tie koníky, skôr bude príležitosť až po prepade pod hodnotu 57 000 dolárov. A tým, že tu máme celkovo pozitívne dáta, tak nevidím tam príliš veľa toho, čo by market mohol tlačiť smerom dole. Čiže market dostal celkovo dosť priaznivé správy okolo CPI. -ka. Včera a dneska sme dostali prakticky správy okolo PPI. -ka. Takisto aj Európska centrálna banka očakávanie znižila úrokové sadzby a PPI prišli celkovo dosť prekvapivé, takisto ako aj CPI, hej. nie že by nejako extrémne prekvapili market, ale Core PPI, ako si môžete všimnúť, očakávania boli, že sa to pohne zhruba, alebo že to bude okolo tých 2,5%, čiže nejaké mierne navýšenie z predchádzajúcich 2,3%, ale tie očakávania boli lepšie, 2,4%. Čiže v celku pozitívne dáta, na to reaguje celkovo aj dobrý market a market reaguje aj na to, že Pavel už nemá príliš veľmi kam uhnúť a uvidíme, že či konečne na ďalší týždeň v stredu dajú tie úrokové sadzby smerom dole. Čiže teraz ja nevidím príliš veľa negatívnych správ. Piatok by mal byť kľudný, čo sa týka ekonomického kalendára. Je tam príliš veľa vecí. Nie sú, čo by mohli ovplyvniť nejaké úplne šialenie sentiment. jediné, že by zástupcovia Fedu s niečím prekvapili alebo s niečím prišli a nejaké neočakávané veci povedali. Ale zatiaľ teda vyzerá to tak, že piatok nemáme nič dramatické, nič, žiadne externé zdroje by nás nemali teda príliš veľmi ovplyvňovať, aj by som si dával pozor a bacha stále ešte na otvorenie S&P 500 marketu, čiže to sa otvára zhruba nejakých 15.30, ale vyzerá to tak, že víkend by sme mohli mať celkovo dosť pozitívne naladený aj na tú kryptokonferenciu, čiže toto by bola celkovo dosť dobrá správa, ako si môžete všimnúť, my tu fakt, že ten Bitcoin zatiaľ teda vyzerá úplne v pohode, nemáme tu zase, neočakával by som to, že prestrelíme hodnotu 65 000 70 tisíc dolárov a následne ideme tu the moon, to zatiaľ teda ešte nie, je tu kopec rezistencií, hlavne teda rezistencia od tej úrovne prakticky 59 000 až po tú hodnotu 60 500 dolárov, následne ďalšia úroveň 63 300 dolárov a pokiaľ nie sme na to hodnotu 64 tisíc dolárov, asi teda príliš veľmi nejaké šialenstva nemôžeme očakávať, ale celkovo ten trend a to naladenie marketu je jednoznačné a hlavne na tých menších timeframoch, takisto už aj na dvojhodinovke, vidíte to, kde je tá najväčšia supportová hodnota a pokiaľ sa držíme nad týmito danými úrovňami, mali by sme mať naladenie na markete jednoznačné, pozitívne, keďže všetky také tie dôležité dáta boli včera a takisto aj dnes. A nič katastrofálne sa neudialo, žiadny negativizmus nejaký šialený neprišiel. A k tomu okamžite prichádzajú aj správy, um, ktoré naznačujú to, že práve uh, ten funding rate na Bitcoine a tá pozitivita a kumulácia viacerých a aj tie očakávania toho, že Bitcoin by sa teda mohol potiahnuť celkovo uh, vyššie, plus dobre správy okolo... Uh, zatiaľ teda dobré správy a dobré očakávania od Fedu, že príde to znižovanie úrokových sadzieb, keďže viaceré štáty už viackrát dokonca znižili tie úrokové sadzby, čiže tieto očakávania dávajú, Bitcoin, dávajú Bitcoinu oveľa väčšiu šancu a pravdepodobnosť toho, že by sme dokázali prelomiť práve hodnoty 65 tisícky a ako som vám pred chvíľkou hovoril a ukazoval, 63 300 je predchádzajúci high, čiže keby sme dokázali sa dostať na tú 65 tisícku, ten tlak na hodnotu rezistencie by bol extrémny a pozrite sa, čo robia belé ryby, hej, čiže práve preto vám aj stále hovorím, áno, ja si spravím niekedy clickbait a niekedy proste ľudia nerozlišujú tie menšie timeframey, čo sa týka tohto daného postu, čo sa týka celkovo bitcoinu ako investície keď sa pozrieme na weekly, monthly a na dlhodobú investíciu eh, tak som stále bullish a tam vôbec žiadna zmena neprišla, tam vôbec nemám stres toho, že by sme v roku 2025 nemali niečo pozitívne a extrémne dosiahnuť. Čo sa týka takých tých krátkodobých priebehov, kedy sa pozeráme na menšie timeframey 12 hodinovku, 2 hodinovku a bavíme sa o Bitcoine každý deň, čo vytredovať, to sa bavíme skôr o trading pozícii z pohľadu tradera, nie z pohľadu dlhodobého investora. Čiže práve preto to treba rozlišovať a z dlhodobého hľadiska na našom dlhodobom portfóliu nemáte do toho vôbec nič šúpať, máte to nechať tak sedieť, keďže by to mala byť vaša najväčšia suma a následne to nechať ležať a bežať. A keď to necháme takto, pozrite sa, čo robia veľa ryby, robia presne, ale že úplne presne to, čo robili v roku 2020, kedy ten market odpálili a posunuli na šialené high, kedy sme prakticky až dvakrát dokázali vytvoriť vyššie high. Čiže toto vidíme práve aj teraz, hej, nič iné tu prakticky nemáme, tá, to agresívne nakupovanie je dokonca agresívnejšie, než to bolo v roku 2024, keď sa pozrieme na ten histogram. Takisto, analytici očakávajú to, že aj voľby, alebo teda aspoň niektorí analytici rozprávajú a konkrétne je to Steven Lubka, aj znie to tak, tak česky, e, očakávajú prakticky e, to, že by sa Bitcoin mohol potiahnuť, alebo že by sa mal potiahnuť do roku 2025 nad hodnotu 100 000 dolárov, bez toho, bez rozdielu, že kto vyhrá, či vyhrá, e, klamala, alebo vyhrá blondiak, je to úplne, teda už nie je blondiak, hej, keď ste pozerali debatu, preferujú si vlasy, e, e, alebo teda zlatovláska, čiže je úplne jedno, kto z nich vyhrá, celkovo by to mala byť pozitívna správa pre Bitcoin ako taký, aj keď viacerí, alebo teda zopar analytiko stále ešte verí, že keď bude, alebo teda výhra klamala, tak to bude negatívna správa pre krypto um, ako také, veľké sklamanie a tým pádom aj možné vyklesanie, na čo sme všetky, všetci pripravení a vieme, čo všetci budeme robiť, čiže preto si treba naštetriť nejaké tie korunky do 5. novembra a uvidíme tie dané výsledky a po 5. novembru už budeme mať oveľa, oveľa jasnejšiu story, že či vyhra Zlatovláska alebo vyhra Klamala a budeme vedieť, čo máme prakticky uh, robiť. Uh, jednu vec chcem podotknúť. Um, ak bude Bitcoin na hodnote alebo pôjde na hodnotu a niečo okolo hodnoty 100 000 dolárov v roku 2025 a nepoťahne sa nejako psychopaticky hore, mm, predpokladám, že to bude obrovské, ale že obrovské sklamanie u viacerých investorov, ktorí tu prišli proste na e, rýchlu šalku kávy. E, čiže no, e, celkovo aj pre nás tí, čo sme tu asi dlhšie, tá 100 tisícka nie je až také úplne úžasné číslo, ale hej, predsa lepšie ako s drotom do hlavne, aby tu bol nejaký ten pohyb. E, čo bude ešte veľmi dôležité, sú stále ETF-ka. ETF-ka, keby získali ako tu chudne, ako hej, že by zase znova investori začali investovať do a mali záujem o Bitcoinové etf tým pádom by bol ten sentiment oveľa pozitívnejší, keďže veľa ľudí sa práve na to pozera, že toto môže byť jeden odpaľovák marketu, aj keď ja si stále myslím, že tie inštitúcie, oni to nebudú robiť ako, ako retail her, proste retail sa zblázni, hej, inštitúcie sa nezblázne. inštitúcie práve teraz vstupujú do tohto daného marketu, toto je príklad x krát som to ukazoval, že proste veľa ryby a veľa ryby sú takisto inštitúcia, sú veľkí hráči, budú robiť presne to, čo robia teraz. Budú pomaly nakupovať, žiadne FOMO, žiadny stres, žiadna panika, budú to udržiavať na tých istých hranicách, pokiaľ je nejaká neistota. Nebudú to púšťať ani vyššie, ani nižšie, proste budú to udržiavať medzi svojimi hladinami, aby si vytvorili krásnu priemerku a následne otvoria vráta a retail sa dúfajme, že teraz blázni. Čo sa týka etf -ok, už len na to čakáme, aby to celkovo odpálilo nejako. Mali sme tu vyklesanie prakticky v stredu, kedy to bolo zase nič dramatické, nič ale minus 43 miliónov, 44 miliónov dolárov, čiže nič dramatické, ale vidno, že tam ten záujem zatiaľ teda riadne ochladol. Kde ale neochladol záujem je pri mining difficulty a hash rate. Hash rate je na maximum, hej, zase dokazujeme nové ultimate. High, keby Bitcoin tak letel, ako letí hash rate, tak by to bolo úplne šialené. Ten hash rate nám dokazuje, alebo to nové all time high na hash rate nám aj dokazuje to, že stále je to veľký biznis, stále je tu veľa hráčov, ktorí investujú proste enormné peniaze do toho, aby ťažili ten Bitcoin, že predsa je to len profitabilné a zatiaľ sa teda nemusíme minimálne bať, že mineri sa proste vyserú na Bitcoin a tým pádom by to mohlo ohroziť celý bullrun, keby proste minery začali odpájať svoje zariadenia a proste nevidel dôveru a nevideli budúcnosť nejakú svetlu pre nich v Bitcoin sfére. Čiže to by bol extrémne negatívny sentiment. Toto tu práve nevidíme. Vidíme tu presný opak. Vidíme tu nárast hash rateu na nové all time high. Difficulty sa zvýšila. Čo znamená, že je difficulty vysoko? Je to, že je problém pre viacerých minerov vyťažiť ten Bitcoin. Je to oveľa komplikovanejšie. Musia mať viac výpočtovej techniky. A práve tu naprichádzajú spoločnosti napríklad ako Clean Spark, ktorý sa rozhodli zainvestovať 27,5 milióna dolárov na to, aby otvorili novú, novú, facility, alebo teda novú budovu, kde budú mať ďalšie zariadenia S21 pro minere, ktorí by mali prakticky zvýšiť ich hash rate, čo sa tejto spoločnosti, čo sa tejto spoločnosti týka, až o 22%, čo je úplne šialené číslo. Plus tu máme ešte jednu dobrú správu a tým je to, že napríklad Mara, alebo teda Marathon Digital Holding, tí, sa, tý sa rozhodli, že budú hodlovať bitcoin, že nebudú predávať. Jeden, jeden z tých veľkých minerov, ktorý sa rozhodol, že nebude nejako príliš veľmi dramaticky dumpovať e, tie bitcoiny, čiže skvelá správa, hodlujú a podporujú práve ten sentiment hod, hodlingu a následne e, znižujú ten, tú selling pressure, hej, ktorá je od minerov zatiaľ teda najvyššia. Čo je takouto negatívnou správou ohľadom toho všetkého je, že práve uh, minery, hej, táto správa je teraz buliš, keď to proste budú stále hodlovať, nebudú tu dumpovať. Problémom je, že čím viac bitcoinov bude, tým viac to môžu potom dumpnúť na ten market. Dúfajme, že to budú robiť rozumne a postupne, kedy uh, začnú vyberať profity až pri tých najvyšších hodnotách, kedy to už bude hnusne prežené a bude to potrebovať celkovo nejaké to vydumpovanie. Um, dobre, ešte jedna posledná správa ohľadom Vitalika. Vitalik povedal, on povedal veľa vecí eh, má frajerku ináč na to ako týpek vyzerá, pozrite, nájdite si jeho čajočku na, na twittery akože chápem, že ona si ho našla, aj, že proste vyzerá veľmi dobre, akože na to ako on vyzerá lebo on hej, sa vie povlekať tak, ako sa vie povlekať. E, ale e, vidno, že má frajerku, lebo proste už niekoľko týždňov v rade dampuje Eater. Proste vo veľkom, ale že vo veľkom dampuje Ether Ether práve možno aj vďaka tomu nevie nejako poriadne vyletieť. A ešte k tomu, ako keby toho nebolo málo, tak sa vyjadril viackrát o DeFi, že to vôbec nemá zmysel. A teraz sa vyjadruje aj o tom, že Layer 2 nemajú vôbec žiadnu podporu a všetci Všetky zhoria a skončia, pokiaľ nebudú decentralizované. Čiže on, akože ja chápem jeho postoj, hej, pozrá sa na to viac. Takže je, on má úplne inú predstavu o E3, ale hm, proste toto je tá sloboda toho, že každý by si mal e, vybrať to, čo mu chutí. E, ale zase, hej, to je, to je ten problém tých lídrov, hej, že svojimi vyjadreniam, vyjadreniami negatívne ovplyvňa alebo pozitívne ovplyvňa e, ten daný svoj a ďalšie kryptoprojekty. A tým, že Ether je top jednotka, čo sa týka, čo sa týka blue chipov, hej, a stále tam je najviac vybudovaných vecí, tak to môže byť problém pre všetky L2, uh, ale pomaličky, hej, sa tá konkurencia začína sekať, čo je v celku vynikajúca správa a s touto fany správou, a určite si chodte na Twitter pozrieť, ako vyzerá jeho čaja, uh, sa s vami chcem rozlúčiť. Zajtra možno bude len nejaký rýchly update okolo grafu a možno vôbec nič. Zatiaľ sa s vami lúčim, prajem vám pekný večer a chau, chau.